Audinky. Jedna kapanek staršia, ale povláči. Takže taký nenápadný sleeper. Možno troška dobúchaný, ale o to krajší. Ale vieš, ako to je. Hrdza a podnikateľ nikdy nespí. Pri takom ročníku je to už únosné. Každopádne technika funguje excelentne pri tejto starej Audinke. Uvidíte za chvíľočku. Ozaj vie neskutočne prekvapiť. A ináč len tak medzirečov, ešte mi tu chýba jednotkový Golf taký nenápadný. Sajkovci prídu dneska? Verím tomu, že áno. A rád by som ho postavil vedľa Braňa Hudečka. Nech si zmerajú veľkosti svojich krídel. Takže momentálne ideme na rozstrel Audi TT versus 80-ka. Rozdiel zhruba 30 rokov. Viete, čo je výhoda tohto starého? Môžete si ísť aj na ryby. Takže uvidíme, čo povie tento rozstrel. Každopádne vieme, že sila je ozaj na Petrati pravej. Ale bol neskutočne taktný. Ak dobre vidím, tak je to tretí čas dnešného dňa zatiaľ.